motivoval ma hlavne teda zlepšiť sa v anglickom jazyku, spoznať nových ľudí a navštíviť novú krajinu. Rozhodol som sa ísť na Erasmus, lebo som chcel cestovať, chcel som sa zdokonaliť v angličtine, takisto som chcel spoznať nových ľudí, čo sa mi aj podarilo, čiže ja som spokojný. Na Dánsku ma najviac prekvapilo, akí príjemní ľudia tam sú, a akí sú spokojní a ako ich netrápia banálnosti. Boli sme tam na praxi ako študenti, boli sme zapájať fotovoltaiku, takisto robiť aj domové zapojenia. Bolo to fajn, bolo to super. Pracovali sme v tíme s ďalšími študentami z celého sveta pod našim supervízorom Tomasom, takže... Robili sme spolu rôzne výlety, akcie a bolo to naozaj super. Vychádzali sme, bolo tam zopár Francúzov, Nemcov, Rakúšanov, Španielov. Z komfortnej zóny som naozaj ísť nemusel, lebo vychádzali sme veľmi dobre a určite by som sa ešte niekedy vrátil. Určite áno. Zistil som, že musím pokračovať ďalej v štúdiu, a to na vysokej škole. Ja si myslím, že určite áno, pretože určite chcem viac cestovať, ako som chcel doteraz. Určite by som sa tam aj vrátil a určite by som cestoval po Európe, lebo je tam tá možnosť a určite to treba využiť.